Dobrý deň. OK ľudia, viem, dlho som netočil. Sorry, ja som nemohol. Dobre, to je jedno. V tomto videu budeme mať tier list FNAF charakterov. Jej. A mám pocit, že veľa z týchto charakterov bude nepoznám, lebo FNAFko som tak dlho nehral, kámo. A to je jedno, dajte like a odber a my ideme na to. Takže, ja neviem, neviem, prečo, kámo, prečo, a chcel som povedať, že aj veľa bude v prečo, jo, tak nič, ok, prečo, toho tu bude veľa, prečo, a počkaj, čo je toto, kámo, to je, to čo je, kámo, ja neviem, ja som tak FNAFko dlho nehral, dobre, toto tu zelený, dobre som povedal, tak, tento tu Balloon Boy, dobre, neviem. Jej, tento tu Balloon Boy, alebo čo to je? Tak. A tak. Kámo, ja tu reálne robím iba toto. Dobre, tento tu Dinosaurus, ja ani neviem, na čo to je ináč. To čo robí ináč? Napíšte to do komentárov. Tak ich tam je veľa. Nepoznám. Ja idem na tých, čo nepoznám. Toto nepoznám. Totok. Teraz sa mi budete smiať, že to nepoznám, kámo. To už asi... To čo je? Kámo, som FNAF. To čo je? Aké zviera? To je pes alebo čo? Dobre, Totok je hore. Obyčajný Totok. Freddy, najlepšie. Bonnie, Chica. Nice. Toto je fakt dobré. Toto je, to som tam, dobre, Foxy, najlepšie, tento Puppet, alebo čo to je, najlepšie, Freddy, najlepšie, toto, to už dám všetko sem, viete, ok, toto dám, dobre, tento, je to Springtrap, že, ja neviem, dobre, nie, dobre, tak, teraz ideme dať to čo je najlepšie, ok, toto je najlepšie, kamo. Toto a ja vážne neviem. Mňa Nore zabijete zase. Totok je fakt dobré. Totok, ja ani neviem, čo to je ináč. Dobre, to je dobré. Totok, dobre. A Totok, toto pozná iba fanúšik. Neviem, fakt neviem. Toto je, to jak už veľa som urobil. Toto je, nepoznám. A ty nepoznám. Boom. A toto je tier list FNAF charakterov. Ja viem, ja som asi jediný, kto by to dal takto. Kámo, sorry. Dvoch, to je fakt dobre, to som asi nemal robiť. Tak toto tam dám. Týchto ako poznám, ale tak dám ich tam, nech to viete viac, chápete? A ja natočím FNAFko, kámo. Keď som toto točil teraz ak to točím, mám chuť si zahrať FNAFko, kámo. Dobre, tak ale natočím a FNAFko, ja neviem. Dajte like a odber, keď sa vám toto video páčilo a... to čo je? Dobre, ten. A... Nebojte sa. Videá už budú vychádzať častejšie, ako sorry. A chce sa poďakovať za 260... Koľko? 6 odberateľov. Som nečakal, že tak rýchlo, ale ja neviem. Ďakujem. A dajte like, odber a čus.